Najdôležitejším prvkom obnovy našej politiky by malo byť vzkriesenie toho, s čím KDH kedysi začínalo. Oživenie hnutia. Je to niečo, čo iné politické subjekty ani nepoznajú. Je to niečo, čím sme jedineční a čo by mohlo byť zdrojom našej sily. KDH vznikalo z iniciatívy stoviek a tisícov zanietených ľudí z dola. Týchto ľudí spájal kresťanský obraz človeka a sveta. Toto vyrastanie politiky hnutia z dola, z členskej základne sa postupne začalo vytrácať a čoraz viac podliehame pokušeniu premeniť sa na tuctovú politickú stranu. Aby sme tomu zabránili, potrebujeme 3 veci. Poprvé, musíme vrátiť politickú rozpravu do štruktúr hnutia. Vedenie by sa malo pri stretávaní s našimi členmi rozprávať nielen o tom, čo robí ono, ale hlavne počúvať, ako to vidia, chcú a potrebujú naši členovia. Často počúvame, že KDH nemá vlastné témy, ale oni sú. Driemu tam, v našich kluboch, len to nikto nepočúva. Z nich formujme našu politiku, aby mala skutočnú líniu. Zakladateľ KDH Jan Čarnogurský to kedysi nazval princípom gyroskopu, ktorý udržiava smer. Po druhé, princíp subsidiarity. Ak požadujeme viac zodpovednosti pre regióny a obce v štáte, nemali by sme sa toho báť ani vo vnútri hnutia. Ak budeme posilňovať pozície klubov a okresov v ňom, budeme ako celok silnejší. A napokon po tretie, oživenie hnutia bude vyžadovať, aby sme sa vrátili aj k cieľavedomému formovaniu nepolitického prostredia, v ktorom KDH pôsobí. Lebo iba z takéhoto prostredia rastie silná a kompetentná politika. Nezbavujme sa toho, čo bolo tak cenné, ale skôr hľadajme nové a významnejšie miesto pre rozličné záujmové a profesijné združenia, ktoré môžu byť hnutiu blízke.